Program vám prináša Play TV, domáca zábava pre celú rodinu. V dnešnej relácii sa budeme venovať aktuálnej situácii slovenskej hokejovej typos extralige. Zmena na trénerskej stoličke v Michalovciach vyvolala veľké vášne. fanušikovia sú s rozhodnutím vedenia klubu HK Dukla Ingema Michalovce nespokojní. Čo na to hovorí už odvolaný tréner Peter Kudelka? Na to sa ho opýtam, pretože prišiel ku mne do štúdia. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak každý sa asi pýta, že čo je hlavným dôvodom vášho odvolania. Prečo len vieme, že to bolo po poslednom výhratom zápase na Slovanie a dokonca Michalovce boli štvrté. Áno, ale predtým sme mali niektoré nevydarené zápasy, napríklad doma s dojemi zámkami, alebo zápas s Humeným, ktoré sme, ktoré sme prehrali. A ten hlavný dôvod bol v zásade to, že herný prejav nebol uspokojivý a takisto ani športové výsledky neboli podľa predstavenia. No a z toho titulu prišlo vlastne aj to rozhodnutie. A vy ste už cítili tak nejako pár zápasov dopredu, že takéto niečo môže prísť? Nie, necítil som, ale niektoré indicie prišli už vlastne v sobotu pred zápasom v Bratislave. Takže od tej soboty sa očakávali nejaké podobné kroky. Indicie v podobe? V podobe rôznych kuluárnych informácií, rôznych krokov, ktoré mm, sa udiali a neboli už konzultované so mnou. Takže bolo jasné, že sa niečo deje. Hráči už na Slovania asi vedeli, teda, že niečo sa deje, že môžete byť odvolaní. Dokonca sa za vás postavili, povedali, že ten zápas odohrajú pre vás a jeho vyhrali. To ste vnímali ako tento emotívny moment, tak toto nazvem. No, bol som veľmi emotívne, ako ste povedali. A považujem to za takú najlepšiu vizitku a vysvedčenie pre mňa. Spätná väzba od hráčov, od samotnej šatne. Či sa za vás postavia, alebo sa nepostavia, je z môjho pohľadu keď si ako coach, ako manažér nejakej firmy úspešný a ľudia stojí za vami, tak si myslím, že je to veľmi dobrá správa pre vás samotného. Postavil sa za vás aj primátor Michaloviec, ktorý teda povedal, že vďaka vám práve od materských škôl až po dôchodcov alebo kluby dôchodcov vedia o tomto športe v Michalovciach, o tom, že hrá sa tam hokej a je o to veľký záujem. A keď mi volal pán primátor, tak mňa to veľmi prekvapilo že by chcel sa so mnou ešte rozlučiť a nejakým spôsobom uzavrieť tú kapitolu Michalovsku. Takže z môjho pohľadu je to, je to veľká čest, že si ma primátor pozve a aj slova, ktoré mi povedal, bolo to až také zimomriavkové a ja si to strašne vážim, a aj pána primátora si strašne vážim a to, čo robí mesto a Michalovce pre šport je v rámci Slovenska niečo špeciálne a verím, že tento pohľad na šport ako významnú súčasť a našej spoločnosti si mesto Michalovce zachová. A čím ste si podľa vás tak získali fanúšikov, aj pána primátora, aj hráčov, ktorí sa za vás postavili v poslednom zápase? Neviem asi to konkrétne nazvať, ale tak snažím sa ten život brať a vnímať z pohľadu možno iných ako, ako niekto iný. A preto také hodnoty ako, ako česnosť, úprimnosť Hovoriť stále pravdu a proste nebyť idiot je podľa mňa v dnešnom svete, je to veľmi dôležité a e, zrejme toto mohlo nejakým spôsobom zavažiť, že tá spätná väzba na mňa je, je taká, aká ja. Opäť ako aj hráči v predchádzajúcej odpovedi, tak aj tá verejnosť sa naozaj zachovala veľmi, veľmi pekne voči mne. Vy ste len nedávno superili o prvé miesto v tabuľke mm. so Spišskou Novou Vsou. Prešiel mesiac a ste odvolaní. Ako vnímate celkovo situáciu v športe, že je to takým trendom nielen na Slovensku, ale aj vo svete, že pár výkyvov a už je tréner odvolaný, respektíve v tomto prípade aj asistent trénera? Je, je to absolútne legitímny krok a je to súčasť vrcholového športu. Keďže tie kluby sú obchodné spoločnosti, tak na to majú nárok, keďže tam investujú svoje vlastné prostriedky a majú úplne suverénne postavenie a rozhodovanie. Takže z môjho pohľadu možno sa to niekomu nemusí páčiť, alebo je to také, že poviem, že nie vždy každý s ním súhlasí, ale to je podľa mňa súčasť pro profesionálneho športu. A ako to vnímate vy ako tréner? Niečo ste začali, chceli ste možno dokončiť ten váš osobný cieľ aj s tým tímom a zrazu nemôžete dokončiť to, čo ste mali na pláne. To je v zásade to najhoršie, čo, čo ja prežívam a čo mňa veľmi trápi, že a ten pracovný kolektív hráčov, ktorí sme spoločne, sem budovali niečo od augusta a zrazu o, vám to niekto zoberie. Opäť hovorím, že le, legitívne. Ale toto je to také pre mňa, že budujete, budujete. A pre mňa to je odvolanie prvýkrát v živote z vrcholového športu a vlastne vôbec. A preto, a preto to, o to viacej si musím na tejto situácie zvyknúť. Ale odstupom času, keď sa objem za seba, tak vidím, vidím robotu, ktorú som sa snažil robiť na 100%. A preto to beriem ako dobrú skúsenosť a šancu ako v novom pôsobisku byť lepší. A aké boli reakcie zo športových kruhov, možno vašich kolegov? Pre mňa potešilo, že som dostal obrovské množstvo podporných správ a mm, množstvo trénerov z Extraligy, množstvo športových rejiteľov z iných klubov mi, mi, dalo dobrú spätnú väzbu a podporilo ma a hovorím, je to, je to iba tiež taká, taká pre mňa spätná väzba no, a taká motivácia do ďalšej práce. Verím, že ďalšie ponuky nejaké prídu na prácu do budúcej sezóny a budem môcť potvrdiť, že to účinkovanie v Michalovciach nebola, nebola náhoda. Fanúšikovia sa za vás postavili takým spôsobom, že si napísali na Facebook, ďalku si nedáme. Zároveň povedali, že budú bojkotovať domáce zápasy. Ako, v akom je to stave aktuálne? Viete? Ja som pred domáďami písal aj fanklubu a som sa teda dopytoval, že že už by sa mohli vrátiť na tie tribúny a mohli chlapcov podporiť, pretože ide nám v prvom rade o chlapcov a ide o to, aby sme viedli vzťah tej organizácii. A ja si myslím, že tí fanúškovia sa vrátia vo veľmi blízkom čase na, na, tribúny Michalovského štadióna a budú podporovať našich, na našich hráčov, no, mojich bývalých hráčov. A je, to, je to pre mňa nejaká, nejaká forma spolupatričnosti, ktorú si ja opäť vážim, ale zúraznujem, že verím, že sa vrátime do takého normálu čo najskôr. Vy ste povedali, že ste to vnímali nejako ako tréner, ale ako to môžu vnímať hráči, ktorí si vás obľúbili a ktorí majú pred sebou play-off, či to nemôže ovplyvniť výkony týmu? Moji hráči boli vždy veľkí profesionáli a preto nejaké povedzme, buď vyjadrovanie z ich strany, respektíve akékoľvek správanie sa iné, je neakceptovateľné, pretože majú podpísané profesionálne zmluvy a musia sa chovať ako profesionáli. Preto sme veľmi rád, že tie tri zápasy chlapci vyhrali s novým trénerom a verím, že ten trend, ktorý nastolili, tak budú v ňom pokračovať. Nemyslím to, že by sa nejako vyjadrovali, ale možno ich výkony, či by nemohli byť napríklad horšie? Ja si nemyslím, pretože ten tréner, ktorý prišiel, je, je skúsený coach s medzinárodnými skúsenosťami. Takže ja si myslím, že ó, ten tým je dobre pripravený, sú tam dobré návyky, tí chlapci sú, sú skvelí hokejisti, a skvelí ľudia, takže ja vôbec neobavím o nejaké fungovanie Michalovského týmu tento rok. Mohli ste spraviť podľa vás niečo lepšie počas tejto sezóny? To je veľmi dôležitá súčasť času, ktorý teraz budem tráviť sam so sebou a čo bude dôležité, aby som si dal reflexiu na svoje, svoje činy, svoje skutky. A aké som mal plánovanie, či som tie kroky, ktoré som si sanovil, urobil správne alebo nie. No a z toho sa poučiť a byť lepší. A zatiaľ ste si čo stihli zanalizovať za ten čas? O, ono to je taký trošku dlhší proces, takže bude to ešte na, myslím, že pár týždňov. Vy ste si vybrali za asistenta trénera Tomáša Surového, bansko ktorý vám prišiel pomôcť do Michaloviec. Prečo práve jeho? No, mal veľmi dobré referencie z, z Banskej Bystrice a Tomáš ukázal, že sa hokeju rozumie, nenáhodou je súčasťou štátnej reprezentácie za 20 rokov ako jeden z asistentov trénerov a uh, som rád, že je to veľmi charakterný človek, a človek, ktorý rozumie hokeju a ja som mu aj povedal, že uh, ak bude s tým si tak uh, ja si ho zoberiem do, ako asistent teda do nového pôsobenia. A máte už nejaké ponuky? Mám už nejaké ponuky a som rád, že ich je dosť a aj z toho titulu si chcem vybrať naozaj prostredie, ktoré bude pre mňa produktívne a bude môcť fungovať v organizácii, ktorá má dlhodobé cieľe, dobrú víziu a ja verím, že, verím, že si vyberiem správne a, a napíšeme aj s Tomášom dobrý príbeh. To znamená, že by ste chceli nastúpiť od ďalšej sezóny alebo možno nastúpiť do vlaku, ktorý je už rozbehnutý? Myslím si, že bude najlepšie nastúpiť do vlaku, ktorý len vyjde z tej stanice, takže chcel by som naozaj si oddychnúť momentálne a urobiť tú reflexiu, trošku sa povzdelávať, nájsť novú motiváciu a motivovaný ísť do, do nového pôsobiska. A čo ste sa v Michalovciach naučili ako tréner? Predsa len to bol taký váš vstup trénerský do veľkej, veľkého hokeja, tak to nazvem. Ja to označím až takým slovom, že to bolo brutálne z môjho pohľadu, keď som išiel ako nováčik do a profesionálneho hokeja, kde som sa musel naučiť, ako sa správať hráčom, ako dávať spätnú väzbu hráčom, čo je, čo nie je dôležité pre, pre týchto hráčov. No a odchádzam ako hlavný tréner, ktorý dokázal svoju kompetentnosť, svoje zručnosti a pri manažovaní e, ľudí. A ja vím, že ešte potrebujem e, vo veľa oblastiach byť o mnoho, mnoho lepší, ale verím, že, že aj to seba reflexie o človek si dokáže z toho prechádzajúceho pôsobiska zobrať čo najviac a tak, aby potom, či ako lepší hokejový aby ten alebo človek pôsobil. A čo sa tak hráči pochváľovali, možno na vašom prístupe? Lebo máte veľmi taký ľudský prístup, tak by som to nazvala. A, áno, to, to môj, môj mentorom Mika Sárinen, dlhoročný, finský trener na najvyššej súťaži povedal, že kľúčové je byť hlavne, hlavne human being, byť ľudským tvorom a od toho sa to vždy, toho sa to vždy odvíjalo, aj ten môj coaching a sa to bude odvíjať. Nebrať hráčov ako nejaké stroje alebo nejakých a, poviem, že na šachovnicovej, na šachovnicovom poli, ale správať sa k ním, chápať ich potreby, chápať ich problémy a veľmi individuálnym spôsobom k ním pristupovať. Toľko sa zachoval ten posledný zápas a aký sme mali vzťahy tak ja si myslím, že len počiarkoval, že tento, tento prístup je efektívny aj v našej spoločnosti, aj keď je to ešte, povedzme, nie je tak rozšírené ako v iných, v iných spoločnostiach, povedzme v Škandinávii. Avšak ja verím tomu, že, že treba začať, treba sa k tým športovcom chovať nejak absolútne... S takým, s takým, rešpektom a ja si myslím, že potom príde aj taká vzájomná ústa a potom vieme byť, vieme byť efektívni aj na to mladia. To sa v Michalcech potvrdzovalo, keď sme, keď sme, dokázali byť čtvrtý s veľmi malým uh, bodovým mákom na prvé miesto. Boli ste štvrtý a aký bol cieľ, na ktorom mieste ste mali byť do reprezentačnej prestávky? Do na štvrtom mieste bol cieľ. Na ten dlhodobý ten, ten ešte pred sezónou bol do 6. miesta a potom sa zmenil na štvrté miesto, takže my sme v zásade tam niekde plávali, takže Bohužiaľ. A do Michaloviec by ste sa ešte niekedy vrátili? Lebo vyjadrovali ste sa veľmi pekne o, aj o ľuďoch, ktorí tam žijú a možno o vašom domove, že Michalovce sú váš domov, aj ja keď taj, ste bratislavčan. Áno, ja tam ešte ostanem pár týždňov a chcem sa zamerovať hlavne na tú na, na, to, na to vyhodnocovanie samého seba, na stanovenie si ďalších osobných cieľov a chcem uzavrieť moju štúdiu vo Fínsku a hovorím nájsť tú motiváciu, taký, taký pokoj vnútorný a vydať sa k novým, k novým cieľom. Poďte viac k tomu štúdiu vo Fínsku. No, ešte som vlastne neukončil bakalárskú prácu, lebo tých povinností bolo strašne veľa. Takže teraz bude ten priestor, aby som si dokončil v maji by som chcel to uzatvoriť. Po tých dvoch rokoch, kedy som aktívne žil, študoval vo Fínsku, trénoval vo Fínsku, považujem nie ten titul akademický za nejak významný, ale považujem to za také aby som bol sám voči sebe seriózny, že veľa som sa tam naučil, ale už to uzavrieť, robiť ten posledný krok, je si myslím také, také seriózne sám voči sebe. A čo ste sa tak vo Fínsku naučili, čo by ste mohli povedať, že toto naozaj bolo veľkým zlomom, možno osobnostným, alebo celkovo v športe? Fíni žijú iný spôsob života, ako, ako, žijeme my. A to sú hodnoty, to je values, ktoré oni majú v spoločnosti. A snažia sa ich štepovať aj do do svojich mladých ľudí, do atlétov a ja po skúsenosti v Michalovciach môžem povedať, že nikto mňa nezlomí, nikto ma nepresvedčí, že to, bude, že to bude inak. Že naozaj byť, byť ľudským, ľudským human being. Hey, a a tento je proč, keď mi povie, že nefunguje alebo že takto nebude, tak nebudem trénovať a nikto, nikto nezlomí moje presvedčenie o tom, že tento, tento prístup je, je, je kľúčový a hlavne pri mládeži. pokiaľ my tú našu mladú generáciu v úvodzoch nakazíme nakazíme týmito vecami, tak potom máme šancu cez šport ako významnú, významnú zložku našej spoločnosti meniť celú spoločnosť. Keď ste hovorili o osobných cieľoch, tie sú aké v rámci trénerstva a športu? Um, to je moje osobné cieľe. Napríklad trénerom reprezentácie by ste nechceli byť? Tak ja som bol 4 roky trénerom reprezentácie dievčat do 18 rokov. O, možno v budúcnosti budem mať nejakú príležitosť byť na inej úrovni, ale hovorím naozaj, že momentálne je tá frustrácia osobná z tých Michaloviec a musím sa dostať a potom si nájsť nejaké, nejaké smerovanie a to, akým spôsobom by som chcel fungovať, ale verím, že do budúcna aj aj e, touto aj touto cestou by som sa mohol uberať. Čiže nie je to také jednoduché vyhodnocovať hneď potom, ako ste odišli z Michaloviec a aj ste <sík> hovorili, že seba reflexiu potrebujete na to čas a ste to prechádzali napríklad s Tomášom, okrem toho, že si ho chcete zobrať ako asistenta trénera do ďalšieho klubu. Áno, my sme, my sme, v kontakte v každodennom a, a ja sa teším, že, že som mal v ňom oporu počas celého pôsobenia v Michalovciach a že ukázal, že je vysokokompetentný človek na to, aby, aby mohol byť na svojej pozícii. Nám... Uvidíme. Uvidíme. Úroveň slovenskej hokejovej typos extra ligy je a -a aká podľa vás? Je dobrá. Je dobrá, no v rámci možností, ktorých máme, je dobrá. A verím, že v rámci mer merania síl, v rámci, v rámci Ligy majstrov do budúcna, tak uh, už sa ukázalo, že Košice má um, mali celkom solidné výsledky tento rok, o mnoho solidnejšie ako v predchádzajúcich obdobiach iné týmy. Ja verím, že budeme konkurencie schopní. Aj s tou Európou v, v, blízkom čase, ale opäť ja budem premostovať na to, že tá mládež bude, bude, bude kruciálna. Tam, tam musia smerovať kroky CZLH, aby tá podpora bola, bola významná a viem, že na zväze pracujú, Veľmi šikovní ľudia a viem, že na týchto otázkach pracujú, takže ja som veľmi, veľmi pozitívny v tomto, v tomto slova zmysle. Množstvo mladých hráčov bude opäť aj na majstrovstvách sveta v ľadovom mm. hokeji, ktoré sú v maji v Česku. Zatiaľ, ako vidíte, ja viem, že sa nedá hovoriť vo februári o šanciach, ale... Ako to vidíte celkovo s našou reprezentáciou? Dobre, že tam ostal krek, že, že môžu šerovať svoje know-how s asistentami trénerov a že chalani môžu pri ňom rásť a posúvať sa. A takisto tá spätná väzba hráčov na samotného trénera je, je, veľmi vysoká. Takže ja stále verím, že pokiaľ tam bude krek, tak tí chalani budú veľmi radi chodiť reprezentovať a budeme mať vždy veľkú šancu. No a verím, že že aj potom, keď tréner odíde, tréner Remzi, tak niektorí zo slovenských kolegov prevezmú tú štafetu a budú, budú pokračovať v tom odkaze, ktorý, ktorý tu on, on nechala. Teraz nám veľmi skôr hovorí o nejakých športových um, cieľoch alebo ambíciách v rámci masového sveta, ale verím, že keďže to je blízko, blízko Slovenska, sa bude hrať v Česku tento rok, tak tam veľa fanúšikov a bude to, bude to super prostredie pre našich. Teraz dám možno takú zákernú otázku, ale keby ste boli trénerom, alebo mohli by ste rozhodovať o tom, že či hráči z KHL majú ísť reprezentovať alebo nie, tak ako by ste sa rozhodli? No, ťažko ja sa môžem k tomuto vyjadrovať, pretože vždy federácia rozhoduje o takýchto, poviem, veľmi, veľmi, citlivých otázkach. Momentálne tá situácia je nastavená, že hráči z KHL reprezentovať nebudú, takže nič iné ako akceptovať by mi neostávalo. Takže Nedostanem z vás názor na túto situáciu. Ja som sa vyjadril, absolútne. <laughs> Dobre, tak povedzme ešte, ak dostanete ponuku a dostali ste zahraničie alebo Slovensko? Tak ja, keďže som mal štipendium od CZLH na dva roky vo Fínsku na štúdiu, tak ja som zaviazaný, aby som ďalších 5 rokov pôsobil v prostredí slovenského hokeja v úzkej súčinnosti do CZLH. Takže v najbližších dňoch budem absolvovať stretnutie s vrchnými a čelnými predstaviteľmi našej hokejovej federácie a uvidíme, že aj oni nejaké majú nejaké svoje predstavy, pretože sú, sú kľúčoví partnery v môjom rozhodovaní. Uh -huh. Tak ja vám prajem, aby ste boli spokojní v novom klube. Verím, že čím skôr to bude jasné pre vás a aby ste si aj oddychli psychicky po tom, čo ste zažili a že ste boli odvolaní prvýkrát, ale verím, že vás to posilní. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za pozvanie a tiež vám prajem všetko dobré. Teším sa niekedy na budúce. Určite. Ja vám želám ešte krásny deň. Dajmy z Martiną Komisa.